používajú tento problém vo svoj prospech. Z jednej strany štát dáva sociálne dávky Rómom vo výške 60 eur tých aktivačných prác a z druhej strany majoritná spoločnosť je pohrozená z tohoto všetkého, že dostávajú peniaze za to, že upratujú a teda robia tieto veci, ktoré samozrejme patria k bežnému životu. Musím povedať to, že my Rómovia sme sa ocitli medzi dvomi nízkymi kolesami, pretože z jednej strany štát dáva tú podporu a z druhej strany majoritná spoločnosť kričia to, že Rómovia majú všetko zadarmo. Nie je to pravda. Situácia bohužiaľ na Slovensku sa zmenila neprospech Rómov. Aj my Rómovia v budúcich parlamentných voľbách budeme zvažovať to, koho budeme voliť. Musím povedať to, že tu na plnej čiare prihal úrad spolumocnenca vlády. Úrad spolumocnenca vlády má 8 regionálnych kancelárií a bohužiaľ títo ľudia majú zviazané ruky, pretože úrad spolumocnenca vlády patrí pod silový rezort ministerstva vnútra. Tu nie je osveta medzi tými ľuďmi. Toto, čo sa stalo v týchto dvoch obciach, hovorím ešte raz, že zneužívajú politické strany, ktoré kandidujú vo voľbách do roku 2020. Kde boli tie strany doteraz, ako je Progresívne Slovensko, Strana za ľudí a ostatné politické strany? Tento problém sa dá riešiť, ale bohužiaľ, každý predseda vlády dával ruky preč od toho. A toto, čo sa deje momentálne na Slovensku pred sviatkami, mňa ako Róma mrzí. A ešte raz sa ospravedlňujem aj tej pani naozaj z obci Rychnava, aj tomu pánovi, ktorý je z obce Lažec. Naozaj, prepáčte, stalo sa, ale hovorím, Marián Kotleba si zbiera teraz politické body a štve majoritnú spoločnosť voči nám Rómom. My Rómovia nie sme z hovna upletení. Na sociálnych sieťach mobilizujú branci. Povedzte mi, čomu to je dobré? Tu naozaj ten štát chce, aby prišlo k občianskej neposlušnosti zo strany Rómov na Slovensku? Naozaj to tento štát tak zanedbáva tento problém? Veď aj my sme ľudia, my nejsme otroci, ani nechceme byť otroci vo vlastnom štáte. To nie je umenie napochodovať do obce a robiť tam problémy. Problém je jeden jediný, že vláda to nechce riešiť. Vyše 30 rokov nechce to riešiť. Európska únia posiela strašne veľa peňazí na Rómov na Slovensku. Kde sú tie peniaze? Prečo nevydal úrad spolnomocnenca vlády? Prečo nešiel do tej obce Važec? Alebo do Rychnavy ukrúbiť tú situáciu? Tu stačí naozaj iskra, ide veľký problém na Slovensku. Ani my Rómovia nechceme problémy na Slovensku. Chceme žiť slušne a na normálnej úrovni. Ale bohužiaľ, tu štát dáva možnosť takým ľuďom, ktorí sa prezentujú len pred voľbami. Kotlebová strana je 4 roky v parlamente. Ja som nevidel, aby navrhla nejaké adekvátne riešenie pre Rómov. Prečo nás volajú cigánski paraziti a cigánski asociáli? Tomu dáva právo na to, aby nás tak volal. Veď my sme ľudia. To, ako sa každý chová, pozrieme sa na chovanie poslancov, predsedu vlády a ostatných ľudí, ktorí sú proti Rómom. Hej, tu naozaj už, ja neviem, ako to vám povedať, tu ak chcete pomôcť, čelní predstavitelia tohto štátu sa obriatia k tomu krpcom. Toto nie je systémové riešenie. Aj my Rómovia máme medzi sebou odborníkov, ktorí vedia s touto problematikou spolupracovať, ale nedajú im šancu. Tento problém sa nedá dlhodobo ignorovať. Ustačilo naozaj. Aj my máme toho plné zuby, aby v Dobčinoj sa prechádzali neonacisti s holými hlavami a provokovali Rómov. Hej, máme toho plné zuby, že niektoré politické strany dostávajú, ktoré ešte nie sú v parlamente a sú málo viditeľné, že dostávajú viac mediálneho priestoru ako rómski aktivisti. Hej, že tento problém už mal riešiť bývalý predseda vlády a nie dať problém zas strane Most Híd. Veď 4 roky tam bol úrad spolnomocnenca vlády, viedol Maďar a nič neurobil. Len sa prezentuje tým, že rozdáva projekty svojim známym a potom to tak vyzerá. Treba nastaviť ten systém tak, aby bol pre spoločnosť priateľný.
aj pre spoločnosť, aj pre Rómov. Nesmieme hádzať celú tú špinu na Rómov. Rómovia nemôžu za to, ako žijú a aká je zlá situácia v oblasti nezamestnávanosti a vzdelávanosti a tak. Ako si nás to mohla zastaviť podľa vás tie útoky? Lebo išlo o dva samostatné útoky. Čo bolo príčina? Lebo hovoríte, že teda ochraňujete sa? Áno. Áno, samozrejme, treba povedať to, že v obci Váže, tam to sú dva rozdielne útoky. Opakujem ešte raz, bolo to zlyhanie ľudského faktora. Nebolo to nebolo to tak nastavené, ani to Rómovia nechcú tak urobiť, že sa bojú mlátiť a byť s neonacistami. To v žiadnom prípade. Ale mňa to mrzí, ako Róma ma to mrzí, pretože ak sa stane nejaký problém, médiá to hneď nafúknú. Nikto nevie, kde je pravda. Lebo viete, nemôžeme počúvať na to, že jedna babka povedala, máme tu zákon, ktorý všetci musia rešpektovať. Viete dobre, že v Rýchnave toho chlapca zobrali do vyšetrovacej väzby. Mňa to mrzí, čo sa stalo. Ale bohužiaľ, tu zlyhal systém a programové nastavenie do roku 2020. Dobre, ako ľudia reálne napadli. Áno, to máte pravdu. To je pravda. Ja sa za to ospravedlňujem, za tých Rómov, ktorí to naozaj spáchali tento trestný čin. Ale nedá sa to riešiť tak, že teraz Kotlebová strana príde do osady a bude burcovať majoritnú spoločnosť voči Rómov. Na Slovensku žije vyše 500 tisíc Rómov. Viete, čo to je 500 tisíc Rómov? Však to je nenormálna sila. Tu naozaj, mňa to mrzí, že toto sa stalo. Prečo úrad plnomocníka vlády, 4 roky bol pri moci, úrad plnomocníka vlády nemá poradný orgán. Prezidentka, nič, žiadne vyjadrenie. Úrad samostatných plnomocníkov vlády už mali ísť do Rýchnavy, mali ísť do tej obce Važec a ukludniť tú situáciu. Pretože on za to bere plat. On nemá poradcov na riešenie tohoto problému. Dokonca ani Pellegrini nemá poradcu, ani ministerka vnútra nemá poradcu na to, aby tomuto činu zabránili. Nie je osveta. Je to nejaké zlyhanie vo výchove, lebo napríklad pán Ravas presadil to, aby bola škôlka povinná pre všetky 5-ročné deti a je to zamerané práve na rómsku komunitu? Je to predovšetkým problém človeka. To je v človeku, bohužiaľ. A tento systém, ktorý naozaj tento systém neprosperuje tomu, aby sa toto nestalo. Samozrejme, že pomôže. No, jasné. Samozrejme, áno. Ja som za to, hej, aby tie deti povinne začali chodiť do školky a samozrejme to aj vina nás, Rómov, bohužiaľ, musím to takto povedať, že nevenujú dostatočnú pozornosť výchove svojich detí. Bohužiaľ, musím to takto povedať. Ale musím povedať to, že tu na plnej čiare zlyhal úrad plnomocníka vlády. Má vyše 70 a 100 zamestnancov. Majú 8 regionálnych kancelárií. Tam pracujú ľudia, ale títo ľudia majú pracovať pre prospech všetkých občanov tohoto štátu, aby sa nestalo to, čo sa stalo. Ešte raz opakujem. Tu prichádza hrubo k tomu, že sa zneužíva táto problematika v prospech iných politických strán, aby sa dostali do parlamentu. Aj my Rómovia si dáme teraz pozor, kto vyhral voľby budúci rok a budeme sa snažiť o to, aby nový predseda vlády nedával tento rómsky problém preč. Pretože ak niekto bude predseda vlády a bude víťazom volieb, tak budeme sa snažiť, aby sme my navrhli splnomocníca vlády, ktorý bude a vie tejto problematike pracovať a budeme sa snažiť o to, aby úrad splnomocníca vlády nepatril pod silový rezort, ale patril pod úrad splnomocníca vlády a aby mu rozviazal ruky. Tu naozaj, ja neviem, ako toto všetko môže byť, že 30 rokov každý jeden predseda vlády dal preč od rómskeho problému. Ak sa pozrite na východné Slovensko, ako žijú tí ľudia, však tí žijú jak v 50 rokoch. Žijú medzi potkanmi, myšmi a toto neexistuje. Toto neexistuje. Aby Róm bol prospešný pre štát. Prečo toľko Rómov pracuje v Anglicku a v iných európskych štátoch a sú prínosom pre ten štát a platia tam dane? Nemôžeme všetkých Rómov hádzať do jedného vreca. Proste nedá sa. Ale je nepriateľné, aby Kotlebovci pochodovali v osadách
a v dedinách a vyzývali ľudí, aby naozaj tam vznikol ešte väčší problém, ktorý je. To sa proste nedá. To v akom štáte žijeme. To za toto ľudia v 89. mrzli na námestí a vybojovali si slobodu. Veď v inom štáte toto neexistuje, aby sa neonacisti a fašisti prechádzali verejne a naozaj vyzývali majoritu voči Rómom. Ešte raz, to, čo sa stalo v obci Važec a v obci Rýchnava, mňa ako Róma veľmi mrzí. Ešte raz patrím veľké prepáč. Ďakujem. A to už nikto nezastaví. Takže mňa to veľmi mrzí ako Róma, ale toto takto ďalej nejde. Však to je padnuté na hlavu. Systémové riešenia sú, ale nikto sa toho nechce chytiť. Každý ruky dával toho preč. A teraz idú voľby. Posledný Róm, ktorý žije v osade, bude dobrý. Bohužiaľ, musím to takto povedať. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem. Dovidenia.